ktorý ale už má štarty aj v pohári v Slovnaftkape. Zatiaľ ale výraznejšiu stopu zanechať nestihol v európskom futbale vo svojej vlasti a teda na Ukrajine chytal zatiaľ len v mládežníckych, dorasteneckých súťažiach. Pokiaľ ide o Michalo, ktorý dostal prihrávku, Jao na to ale bol v pokutovom území sám a Grič dokázal loptu odpratať. Ešte sa snažil k lopte pretlačiť Dian Vukojevič. V minulom kole proti Dunajskej Strede nastúpil do akcie ako striedajúci hráč. Rázným hvizdom rozhodcu bol Jan Jao posunutý k rohovej zastavke. Dobrý obranný zákrok, ktorý sa Spartak odohral dva vyrovnané zápasy, no jemu jeden strelený gól nestačil. Jusuf Bamidele vyrovnával v prvom nadstavbovom kole proti Žiline, no domáci MŠK napriek tomu zápas vyhral 2-1. A v domácom... Tešia z ľavej strany. Tešia sa snažil vypýtať si nedovolený zákrok na jeho škodu, ale teraz Bystrik Nemček, hlavný rozhodca, bol príliš blízko pri tej situácii. A videl, ako šiel Chorvát po 24-ročný Švéd, rodák z Jönköpingu, čo je asi mesto známejšie skôr pre hokej. V trnavskom týme Teofanis Tsandaris. Zimná posila z Panathinaikosu Atény, kde sa ale nedokázal výraznejšie presadiť. Respektíve teda vôbec nedokázal preniknúť do zostavy A týmu. Domáci sa snažia s ľavou kombináciou na vlastnej polovici vytlačiť a vytiahnuť svojho súpera a napádať. Nedočkali sa ale červeno-čiernych. Aj preto snaha individuálne preniknúť od Konstantinidisa. Ten pre Michalovce od vlastnej rohovej zastavky. Hráči v žltomodrom ale dokázali z tejto situácie vymanévrovať a následne už môžu hrať s loptou plne pod svojou kontrolou. Malcolm Moenza, ako už žltomodrí dokázali opäť skrotiť pod svoju kontrolu, tak trnavská zostava opäť zacúvala. Teraz príležitosť, ktorá sa na chvíľu otvárala. V defenzívu Michalovce v doterajších 24 zápasoch 29 strelených gólov. Trnava aj s tým dnešným pred malou chvíľou na 27 presných zásahoch. Pre porovnanie Slovan Bratislava 50 gólový, MŠK Žilina 42. No a druhá vec je, že ani zadné rady to nedokážu kompenzovať. Až do také signalizoval, že bol pristrčený Matušom Vojtkom, ale aj súdiac podľa toho gólu, pri ktorom sa Sobčík pretlačil cez Griča, tak takéto silové súboje sa podľa všetkého dnes celkovo počas aktuálnej sezóny. Pred dneškom Spartak 7-krát po prvom polčase vyhrával, 5-krát bolo skore nerozhodné, až 12-krát mal manko. Z toho v 10 prípadoch s nepriaznivým skóre už nedokázal nič spraviť. Dnes skoroval hneď 3-krát, 2 góly dal Pohroniu. Zvyšok potom rozdeľoval medzi rôznych súperov rovným dielom, a teda po góle. Tešia odzbrojený Kyriakosom Savidisom. Savidisová veľmi riskantná. Kmeňový hráč MŠK Žilina, ktorý v mládeži prešiel aj Mníchovom 1860. Sidibemu, sľubne vyzerajúca príležitosť Spartaka, ale nič, pardon, Zemplínu, samozrejme nič neprinieslo. Dobrá prihrávka, ktorou sa prezrie ďalšia štandardka, ktorú majú Michalovčania k dispozícii. Kristos Kunturiotis rozohráva nakrátko na Kolesára. Trnavčani spracovaní, ale napriek tomu dokázal centrovať. Jan Jao naskakoval, ale nedokázal túto loptu ani spracovať, ani ňou zakončiť. Thank you.
Sidibe dokázal získať aut pre svoje farby. Kolesárová príravka na Savidisa. Savidis dostáva spätnú príravku od Konstantinidisa. Centrovano. Trávčania v snahe s prehľadom zvládnuť tú záverečnú minútu alebo počkať na podobnú chybu v obrane Michaloviec. Tešia prihral Sobčíkovi, ktorý nebol v offside. Sidibe nakrátko na Popovica, jeho centrovaná lopta. Antony si nepočínal úplne najistejšie. Sidibe sa dostával k tomuto centru, nedokázal loptu trafiť podľa svojich predstav. A následne pokopnú zmenu, ktorú tréner Jozef Majoroš vymyslel cez polčasovú prestávku. A Michalovce sa snažia dať okamžite poznať, že tá zmena prinesie svoje ovocie. Igor Žovčák je v každom prípade veľkým univerzálom. Je schopný osvičovať ďalší náhradníci Michaloviec. Uvidíme, či a kedy ich vytiahne tréner Jozef Majoroš. Na opačnej strane pôsobiaci Marian Šarmír zatiaľ nebol prinútený okolnostiami. Ďalšia centrovaná lopta, ktorá prešla celou šírkou pokutového územia. Žovčák to môže vyskúšať ešte raz. Hanna servírova loptu perfekt. Eliminovať Sandaris. Dian Vukovič túto loptu stíha na hracej ploche. Navyše šiel aj do následného, tak mohol vhadzovať. Loptu prenechal za seba a následne si sám pýtal spätnú prihrávku. Tam sa mu ale dôkladne venoval Martin Kolesár, ktorý ho ďalej nepustil. Kyriakos Savidis si nakrátko vymenil loptu na malom priestore. Súhra s Dimitriosom Konstantinidisom. Lopta sa ale následne dostala do autu. Ale dostal kartu. Ale zrejme nie. Zrejme len ústne napomenutie od hlavného rozhodcu. Čo iné nám ostáva ako domnievať sa. Aj na jednotlivé kola najvyššej futbalovej súťaže a teda Fortuna ligy. Inak tomu nebolo ani pred aktuálnym tretím nadstavbovým kolom a verný tejvajúcich dvoch kolách, ktoré v rámci Fortuna ligového programu ešte ostávajú. Žovčáková prihrávka na Popovica, ten loptu šikovne sklepol pre Kvoceru. Spartak a tým pádom remíza. V tomto zápase Zemplínu stačí. Na strane druhej hrá v domácom prostredí proti svojmu vážnemu tabuľkovému konkurentovi a to samozrejme sú okolnosti, za ktorých by sa dalo. Dian Vukovič. Vukovičové manévre, zrazená strela. Ono problém toho remizového prípadného výsledku. Teraz mal už dve príležitosti. Prvú mu zmaril brankár Takáč, v druhom prípade si s ním síce poradil, ale nedokázal trafiť. Konstantinidis smerom dozadu. Švéd už začínal zo zostavy tak trochu vypadávať. Alexander Horváth, defenzívne ladený záložník, si odkrútil len svoj druhý zápas tejto sezóne. 25 minút odohral v zápase proti Žiline, čo bola jeho to číslo na výši. No pre Michalovčanov je to už dosť nepodstatná správa, keďže do konca základnej časti pred sebou už domáci duel nemajú. Maximálne tak v play-off o Európu. Aj v prípade, že by sa táto baráž teda hrala.
Teraz budeme svedkami druhej žltej karty v zápase a tá prichádza na trnavskej strane. V sezóne budú teda bojovať o pridanie ďalšieho zlatého skalpu. A 11. júla príde stretnutie s domácou Žilinou, ktorá naposledy oslavovala zlato v roku 2017. Celkom pestré dianie, ktoré teda majú ešte v týchto záverečných kolách Michalovce pred sebou. Náročný program a na prípadné zakopnutie samozrejme bude čakať ako Trnava, tak aj Ružomberok. Žiel reagovať Sidibe, na loptu ale nedočiahol. Podľa všetkého to Michalovce už budú skúšať takto na náhodu v ofenzíve. Buď to Sidibe nejakú loptu dokáže zachytiť a dobehnúť, alebo golu. To bola strela z blízka, navyše po dobrej Sobčíkovej prihrávke. Niečo podobné, ako potom na opačnej strane predviedol Konstantinidis po Žovčákovom pase. Trošku dezorientovaný teraz z 53. minúty je v platnosti vyrovnané skóre, takže tie možnosti na zvrat a na strhnutie vedenia na svoju stranu tam určite boli, najmä teda čo sa týka časového priestoru. Polovica nastaveného času je za nami. Konstantinidis si organizuje spoluhráčov pred vhadzovaním, vybral